Čo? Ty? Na stavbe? Na stavbe robia nejaké ženy, mužatky, ale pozri sa, však vy máte aj nohy oholené, normálne baví. Tak ja som si nikdy nevedela predstaviť, že ja by som mala robiť na stavbe. Ja viem, že ty si hľadala robotu dlho a potom jedného dňa mňa to napadlo, že čo keby si išla robiť na stavbu. Mala som ponuku ísť pracovať do reštaurácie. Z šťastníctva sa stalo to, že som išla robiť na stavbu. Si zobrala zbíjačku do ruky a zbíjala si betón. Oni nás brali ako také princezné. A tak veľa chlapov je takých, že keď sa dopočujú o tom, že žena na stavbe, že ostávajú takí zarazení tým, že žena pracovala na stavbe. Veľa žien si doma vymaluje byt alebo si urobí nejakú podlahu. So sadrokartónom som melila, brusila, steny som tam malovala, plavačku som robila. Taká zaujímavá práca, bavilo ma to. Myslím si, že väčšina žien dokáže zvládnuť túto robotu. Sedím tu s babami, ktoré robili to, čo väčšina chlapov odmieta, alebo nezvládla by robiť. Čo si myslela o tom, keď som ti zavolal s tým, zajtra môžeš ísť robiť na stavbu? Ja som si to nevedela vôbec najskôr ani predstaviť. Bola som z toho v šoku, lebo pôvodne som mala ísť robiť, teda mala som ponuku ísť pracovať do reštaurácie a nakoniec z šťastníctva sa stalo to, že som išla robiť na stavbu. Ja viem, že ty si hľadala robotu dlho, lebo tvoj jeden známy už bol vo Švédsku. Teba to tak nadchlo, že by si mohla ísť aj ty do Švédska. Nevedela si už dlhšie nájsť robotu, roznášala si životopisy, chodila si osobne sa pýtať a všade bol problém. A potom jedného dňa mňa to napadlo, že čo keby si išla robiť na stavbu, pretože ja som vtedy prerábal dom. Robili tam odborníci robotu, ktorá nie je ani odborná. Tak si hovorím, toto je príležitosť, teraz to skúsim. A zavolal som vtedy, opýtal som sa, či ideš, najskôr si bola neistá, ale potom si prišla a na druhý deň už si začala, na druhý deň ťa už zaučali. Tak som ti zavolal a ty si to zobrala. Tak ja som si nikdy nevedela predstaviť, že ja by som mala robiť na stavbe. A už vôbec nie s chlapmi, s ktorými som tam robila. A v živote nikdy by som na seba nepovedala, že ja si na seba dám monterky. Potom časom aj prilbu, keď už som išla na tú druhú stavbu. A no, ja som sa v tom nevedela vôbec predstaviť a časom sa to stalo, takže Už ti to bolo potom že prirodzenejšie. to bolo prirodzenejšie. Už to nebol problém potom si obliecť monterky. Je to také netradičné, lebo málo žien na Slovensku ide na stavbu a naozaj robiť v monterkách. Keď idú, tak idú len nejaký dozor alebo nejakí inžinieri, ale vy ste tam reálne robili. Ty si zobrala zbíjačku do ruky a zbíjala si betón. Takže si aj zapadla do týmu. A ako ťa kolektív bral? Ako ťa chlapi brali, keď si prišla na tú stavbu a zrazu videli, že takáto baba prišla? Oni boli veľmi milí, tí chlapí tam. Práve, že ja som sa bála, že čo si o nás pomyslia, ale oni nás brali ako také princezné. Sa k nám veľmi dobre správali, aj všetko nás tam učili. Také ľahšie práce nám dávali robiť. Hej, takže ťa brali v pohode. Väčšina chlapov si myslí, že na stavbe robia nejaké ženy, mužatky, ale pozri sa, však vy máte aj nohy oholené, normálne baví, normálne slečny sú tu. Nie je žiadne mužatky, ako väčšina chlapov má takú predstavu o tom. A na tom dome si čo robila? No, so sadrokartónom som tmelila, brusila, steny som tam malovala, plavačku som robila, každý deň som chodila s respirátorom, tam časom som sa naučila aj so žirafu robiť, čo by som nikdy na seba nepovedala, že s tým budem v živote robiť a taká zaujímavá práca, bavilo ma to. Tak myslíš si, že väčšina žien dokáže zvládnuť túto robotu? Je to jednoduchá práca, ktorú zvládnu ženy. Tak ja som to už dlho tvrdil a vy ste mi to v podstate obidve potvrdili, že na stavbe je veľa profesí, ktoré dokážu robiť aj ženy a už aj som to videl v Austrálii, keď som bol, tak ženy tam robili sadrokartón, taktiež vo Švédsku väčšina žien je vodičiek nákladných automobilov. Tam je to už také bežnejšie, no tu na Slovensku sú viacej také predsudky voči tomu, ale tak vy ste to potvrdili, lebo boli ste tam niekoľko mesiacov ste robili na stavbe, robili ste chlapskú robotu. Ja si pamätám, keď som prišiel hore na stavbu a pýtam sa tam vtedy majstra Heglasa, že kde sú baby. A prišiel som tam vtedy a vy ste tam mali lepiť páskou niečo, nejaké utesňovanie alebo také niečo a vy ste tam neboli. Tam boli chlapí, čo 30 rokov sú na stavbe, tí lepili páskou a vy babi ste tam niekde vrtali a niečo šalovali, niečo ste tam robili. Takže toto si hovorím vtedy, že no, tak sa to tu nejako trošku zmenilo, tie situácie. Tá rola sa tu otočila teraz trošku. Bolo to veľmi vtipné. Tiež si na to spomínam, že my sme dostali vlastne takú jednoduchšiu prácu, lepiť páskou a nakoniec sme si tam skúšali aj so zbíjačkou, betonovať
alebo s vrtačkou. No bolo to veľmi zaujímavé. Hm. A tí chlapi sa len tak na nás pozerali, že mladé dievčatá, my tu máme prax a oni nás tu takto vymenili, že bolo to aj také vtipné. Tak ono to je aj preto chlapské ego také ťažké, ťažko stroviteľné to je, pretože oni keď robia na stavbe 20-30 rokov a zrazu prídu 20-ročné baby, na ktoré by človek, keď vás takto vidím, nikdy v živote nepovedal, že vy ste robili na stavbe, tak je to fakt také nebežné. Ťažko sa to ľuďom verí. Ako aj ty, keď si mi povedala, keď teraz robíš niekde čašničku a si tam hovorila, že ty si povedala tomu majiteľovi, si predtým robila na stavbe. Čo ti na to povedal? On sa zostal na to pozerať, že čo ty na stavbe, to si neviem ani predstaviť. No, A tak veľa chlapov je takých, že keď sa dopočujú o tom, že žena na stavbe, že to mi ako si nevychádza a ostávajú takí zarazení tým, že žena pracovala na stavbe, ale myslím si, že dá sa to. A veľa žien by to mohla aj vyskúšať. A hlavne tam v Škandinávii, v severných krajinách je to pre nich úplne bežné. Ako si aj ty spomínal, že na nákladných autách alebo autobusy. Troška už sa to posúva aj sem, že už je to viac také znormalizované, že aj ženy chodievajú takto na autobusoch a na nákladných to autách. viac si tá spoločnosť tak vníma, Áno. lebo už to není také tabu, ako to bolo kedysi, že Áno. žena za volantom a všetci sa pozerali, aha, žena za volantom. Áno. Teraz už začína aj na tej stavbe, ale ja som to už roky tvrdil, ženy majú uplatnenie na stavbách, nie vo všetkých profesiách, ale v niektorých určite, pretože veľa žien si doma vymaluje byt alebo si urobí nejakú podlahu, taktiež veľa párov je, ktoré spolu svojpomocne si stavajú dom, tak tá žena tam pomáha, robia tam práce, ktoré aj chlapi, takže prečo nie ženy na stavbe, keď doma robia tieto profesie. Taktiež podľa mňa vo veľa skladoch. Teraz mi jedna známa rozprávala, ako sa v sklade narobí, ako dvíha 15-kilovú bedničku stále, alebo tie ovocia, keď zberajú niekde na brigádach v Taliansku alebo v týchto krajinách, tak podľa mňa tie ženy sa podstatne viacej narobia tam, ako ste sa vy na stavbe narobili. Alebo ako to hodnotíš fyzicky. Narobené ste tam boli? Veď ty si chodila ešte aj do fitka potom. Tak Áno, áno. Akože určite tam boli nejaké práce, ktoré boli fyzicky viac náročnejšie, ale dalo sa to zvládať, že v porovnaní napríklad tu na Slovensku, no tak tie ženy sa ozaj narobia v niektorých robotách, ale v tom Švédsku, ja si pamätám, že potom sme tam ešte ako partia chodievali do fitka a dali sme si poriadne do tela a na tej stavbe určite sme sa narobili, ale myslím si, že to bolo menej ako v niektorých prácach, ktoré sú tu na Slovensku. vieš, lebo veľa ľudí si myslí, keď povieš človeku robím na stavbe, tak majú stále v hlave, tam stojíš niekde vedľa kopy piesku a miešačka a lopatou tam nahádžeš 10 tón do miešačky, ale dneska už to už tak vôbec nie je. Dneska už je technológia, lasery, všelijaké iné technologické vymoženosti, ktoré máme v dnešnej dobe na tej stavbe, ktoré už nevyžadujú tú fyzickú silu, tú fyzickú zdatnosť, aby si fyzicky robila na tej stavbe, takže je veľa jednoduchých prác, ktoré sa dajú robiť, nie? Alebo čo si myslíš, že ty, ako to bolo? Tak vôbec to tam nebolo nejako fyzicky náročné. Vysávať betón zvládne každý, alebo lepiť nejaké bezpečnostné pásky. Mne sa aj kamarátky čudovali, že ako môžem ísť ja robiť na stavbu, prečo som nezobrala radšej tú reštauráciu. Lenže tam odo mňa vyžadovali, aby som napríklad vedela niesť 5 tanierov naraz. A ja som si tak povedala, Neodniesla si 5 tanierov že naraz, tak takto vôbec, ti ja dali radšej zbíjačku do zoberiem ruky. lopatu a idem na stavbu robiť. A to bolo to najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohla spraviť tam. No. Čo bolo najlepšie rozhodnutie? Takže som sa rozhodla ísť radšej robiť na tú stavbu, ako robiť v reštaurácii. Aj platovo to asi Aj platovo, vyšlo určite. podstatne inak. Ako Aj keď sa mi kamarátky čudovali, že prečo nejdem radšej robiť čašničku, tak som im povedala, že na stavbe si zarobím trikrát toľko, čo oni, takže... A pritom možno fyzicky sa tie baby a tie čašničky alebo v tých reštauráciách narobia o mnoho viacej, ako si sa ty narobila na stavbe. Presne. A finančne je to hodnotenie tiež úplne niekde inde. Takže určite to malo opodstatnenie. Takže bola to veľká skúsenosť do života, do budúcna aj. Možno sa ešte niekedy vrátiš na stavbu. Išla by si ešte robiť na stavbu? Išla by som. No nejaký dobrý projekt by som išla ešte. Ti to aj chýba teraz, keď robíš v reštaurácii čašničku znova. Na to spomínaš, ako ti bolo dobre na stavbe, že?
Nie? A ty by si išla ešte na stavbu robiť? Tak ja si pamätám, ako som sa ja dostala do Švédska, bolo to vlastne cez jedného dobrého známeho, ktorý mi vlastne ponúkol túto možnosť a teda dal mi kontakt na teba a som si tiež tak povedala, že kokso na stavbu. Najprv mi to prišlo také neuveriteľné, že žena na stavbe, tiež som nemala vlastne o tom nejaké informácie, ale bola som ešte vlastne vtedy na vysokej škole. Študovala som právo a z práva som odišla na stavbu. To je, Zobrala som montérky a išla som robiť. to je dosť odlišné. Je Správa to. na stavbu. Áno, áno, áno. A čo povedalo tvoje okolie a rodičia, keď si im povedala, že ideš na stavbu do Švédska robiť? Tak rodičia ostali zaskočení a vlastne celé okolie ostalo pozerať, že či chcem naozaj odísť z práva a chcem ísť robiť do zahraničia, do Švédska. Väčšina ľudí by si myslela, že pôjdeš robiť niekde do kancelárie nejakú inžinierku alebo projektantku, tam by to bolo skôr nie moc prekvapivé, ale keďže ty si išla reálne fyzicky robiť aj s tými chlapmi, tak si viem predstaviť, že všetci boli zaskočení, alebo keď si im aj domov poslala Určite. fotky v zajebaných monterkách od betónu, tak určite to bolo prekvapivé pre všetkých. Určite boli prekvapení a taktiež posielala som im rôzne fotky z tých stavieb a videli na mne montérky, príľbu, okuliare a ostali len pozerať na mňa, že správa na stavbu. Ale tak určite som rada za takúto skúsenosť a do budúcna tiež plánujem sa ešte po prípade vrátiť do toho Švédska, ak by sa našiel nejaký tiež zaujímavý projekt, na ktorom by sa dalo pracovať. Tak určite do budúcna sa nájde nejaký projekt, už máš aj prax, už sme si ťa aj osvedčili. A taktiež ja v tom vidím aj výhody mať tam takéto baby na stavbe, lebo napríklad vy obidve viete anglicky. A teraz keď máte partiu, máte 3 alebo 4 odborníkov, ktorí vedia robotu, vedia ju dobre, ale nevedia ten jazyk a pošleš ich niekde za niekým cudzím, aby sa rozprávali s nejakým Švédom alebo s nejakým cudzincom, ktorý vie anglicky, tak tá partia, pokiaľ nemá angličtinára, je nefunkčná. Ale už keď je nejaký, môže to byť aj pomocník. Veľakrát vidím inzeráty, hľadajú pomocníkov do partie, ktorí budú vedieť iba jazyk, ale nemusia vedieť ani robotu. Takže potom už tvoríš ten tým. Už keď vás tam je 5, 4 vedia robotu, jeden človek je pomocník a vie anglicky, tak sa dorozumie, tak tvoríte ten tým, ktorý dokáže tú úlohu alebo dokáže tú robotu spraviť. Lebo zase keby tam nemali toho angličtinára, tak nevedia, čo majú robiť. Alebo je veľmi ťažké s komunikáciou, takže minimálne na tú komunikáciu. A je to úplne jedno, či po anglicky rozpráva chlap alebo žena. A taktiež aj pri týchto prácach, veľa tých prác, ktoré sa robia na stavbe, tak podľa mňa dokážu ženy plnohodnotne zastúpiť. A je to úplne jedno, či to robila žena alebo chlap, nikoho to v konečnom dôsledku nezaujíma. Ty keď doma si najmeš niekoho, aby ti vymaloval byt a je ten byt dobre vymalovaný, tak koho to zaujíma, či to malovala žena alebo to maloval chlap. Nikoho, každého zaujíma ten výsledok. Takže keď je výsledok dobrý, tak nie je problém, že to robila žena. Určite. A vy keď ste vedeli anglicky, tak vždy vás majstri posielali ako angličinárov niekde s nejakou partiou. Ty si bola ešte na tom druhom projekte, oni tam niečo zle vyliali, myslím, že potier alebo niečo také a sa to zbíjalo. Ty si tam bola tiež jediná angličinárka, takže v podstate ty si tam bola taká ich majsterka, lebo tam bolo 5 Vtedy ľudí. som sa cítila najlepšie. Hej, To by ma bavilo. keď ťa chlapi počúvali v robote, hej. Presne. Chodili sa pýtať, čo majú robiť. No, Ono bola je to také sranda. až smiešné, keď sa... Úplne. No tá angličtina je obrovská výhoda tam. Tak vidíš, a keď chalani nevedia po anglicky, minimálne už doplňaš ten tým, že vieš anglicky. Takže ten tým vie fungovať. Nemá s tým Určite. problém. Veľa tých starších chlapov, čo tam bolo na tej stavbe, no tak nevedeli po anglicky a vlastne my sme im boli takouto výhodou, že sme im prekladali sem tam nejaké veci, ktoré oni nechápali. No v tom je minimálne hneď prvý benefit toho, keď ste tam boli a viete anglicky, tak hneď sa rozšírila tá možnosť tých angličnérov, ktorí dokážu komunikovať s tými cudzincami a tým môže ten tým fungovať celkovo. Ty si bola vtedy na tej prvej stavbe, ja si to pamätám, tam sa ten potier zle vylial. Vy ste tam boli asi 2 týždne. To bolo prvýkrát, keď som ti povedal, aby si išla reálne na stavbu, lebo najskôr si robila na tej chalupe u mňa
a potom, ja si pamätám, vypadol mi človek na stavbe. A volal som ti, poď teraz reálne na stavbu, normálne na pracovisko, budeš tam robiť. A ty si vtedy, hej, jasne, idem a nakoniec si tam niekoľko mesiacov robila. Potom na druhý projekt si išla, ten most, keď sme rekonštruovali, tam si bola. Takže potom si išla z projektu na projekt, tak si nabrala aj najviac skúseností. Nepamätám si asi ten prvý projekt. S Ačkom si tam bola vtedy na tom prvom projekte. Ačka si pamätáš? Jasné. Však s ním si bola na tom prvom projekte. Išli sme vtedy spolu do obchodu, kúpili sme monterky. Vtedy si pamätám, si skúšala monterky, ale napríklad aj v tomto vo Švédsku, tak tam tie monterky sú aj ženské, takže tam inak vyzerajú tie ženy v monterkách. Nie ako povedzme tu na Slovensku, tie monterky nie sú až také Veď práve, no, tuto populárne, na ale tam tie Slovensku. monterky, že sedeli ti presne. No úplne, dobre som v tom vyzerala. Si tam dobre vyzerala v tých monterkách. No. Takže to by nikto nepovedal, že budeš tak vyzerať v monterkách, že? No a už vôbec nie v prílbe. A v okuliaroch bezpečnostných. No, príľbu na hlave, tak to není až takým zvykom, aby žena mala. Ja si pamätám, keď som tam prišla, tak ja som mala spravené ešte gelové nechty a všetci tak po mne pozerali, že čo tu ona ide s gelovými nechtami na stavbu robiť. A na druhý deň som vlastne dostala monterky, tiež som si to tam skúšala v šatni, ešte topánky, príľba, okuliare. A bolo to veľmi zaujímavé, že tie monterky mi naozaj sadli a vyzeralo to dobre. A vlastne ako aj Hela spomínala, že tí chlapi na tej stavbe, no tak nás tak pekne brali ako také princezničky, že starali Pre sa veľa o tých nás. chlapov ste mohli byť aj dcery, takže si môžu aj To tak je chlapi pravda. predstaviť, že ako keby mali tú svoju dceru na stavbe, tak sa k ním asi aj tak mohli správať a tak je jasne, že chlapi sa budú chcieť aj pred sebou ukázať, jeden pred druhým, nie? Nepredbiehali sa tam, kto je silnejší, kto je rýchlejší, Niektorí áno. kto vie čo lepšie spraviť. Kto nám to skôr ukáže lepšie. Áno, áno, Hej, áno. kto Poj vám... sem, ja ti to lepšie ukážem ako henten. Áno. Hej? Ja si pamätám, ako som si chcela vyskúšať zbíjať a jeden bol taký, že jasné, ja ti to ukážem. A teraz druhý dobehol za mnou, že nie, že ja to viem lepšie, že ja to spravím takto, toto ukážem ti, že poď so mnou. Ja A ti ukážem teraz... jednoduchší spôsob. A Áno, takto. Oni sa áno, tam predbiehali, že kto je lepší. áno. Tak ale vidíš, keby to boli chlapi, tak by sa nepredbiehali. Keby im poviem, tuto je nejaký chlapec, 20-ročný, prvýkrát je na stavbe, tak by všetci boli, hej, ja tu zase ďalšieho musím zaučať, daj mi tu takého, čo vie. Ale keď som mu tam dal takého, ako ste vy, tak sa ešte predbiehajú. Áno. Vieš, takže zase má to aj takúto výhodu. V tých prácach, ktoré stavba vyžaduje, sú aj fyzicky náročnejšie práce, aj jednoduchšie. A v podstate vtedy ja som vás tam zobral s tým, že budete robiť tie fyzicky nenáročnejšie roboty, ale keď som tam prišiel na kontrolu, tak videl som, že ty už si držala vrtačku v ruke, už si tam niečo vrtala a už si robila aj také takmer plnohodnotné chlapské práce, ktoré by na teba nikdy nikto nepovedal. Vieš, keby som povedal doma niekomu, že ty, a ešte ukázal tvoju fotku niekde na Instagrame, že ty si držala vrtačku v ruke a si tu robila nejakú formu alebo niečo, tak by neveril. Doteraz veľa ľudí, aj keď im spomeniem, že som mal baby na stavbe, tak povedia, no to asi nie. Že fakt? Je to také neuveriteľné. Nie, aj ty, keď niekomu spomenieš. Určite, tak mňa sa aj v práci takto pýtali, že čo som robila na stavbe. A tak veľa ľudí to zaujíma, že čo ako žena som mohla robiť na stavbe. A tak rozprávam, že čo sme tam boli ako dievčatá a takí starší páni, dôchodci, tak sme robili také jednoduchšie práce, ako je napríklad vysávanie alebo zametanie betónu, paskovanie. Ale tak určite, ako som aj spomínala tak vyskúšali sme si tam aj tie ťažšie práce, na čo chalani ostali len pozerať, že je to zaujímavé, že žena dokáže spraviť niečo takéto. Že na Slovensku je to neuveriteľné, že Tak ale aj tie podmienky sú napríklad v zahraničí iné, ako aj v tom Švédsku. Tam ste mali zvlášť šatne, samozrejme zvlášť bývanie, zvlášť všetko. Je tam už iné prostredie vytvorené na to, aby ženy robili na tej stavbe. A nie je to tam taká rarita. Tuto, keby ste išli teraz niekde na Slovensku na stavbu, tak všetci pozerajú, myslím si, že 3-krát viacej ako vo Švédsku. Keďže celkovo v škandinávskych krajinách je úplne bežné, ženy pracujú na stavbe a robia aj také tie chlapské roboty. A ako som povedal, nevyzerajú ako mužatky, ale vyzerajú ako baby, ako vyzeráte vy. Takže
Tak, napríklad s tým ubytkom, my sme bývali asi hodinu od, Göteborgu v takej menšej dedinke a ja som tam mala sama bývanie, takú malú chalúpku, respektíve takú bunku a mala som tam zabezpečené všetko a v tom Švédsku je podľa mňa aj dôležité povedať, že tie bezpečnostné podmienky boli na veľmi vysokej úrovni, že nedá sa to ani porovnávať, s podmienkami, aké sú tuto na Slovensku. Tak oni sa s tým aj píšia, že tie bezpečnostné opatrenia sú tam najvyššie na svete. Taktiež Volvo je automobilka, ktorá bola preslavená tou svojou bezpečnosťou a to je švédske, takže držia si tento štandard, aby tam tie podmienky naozaj bolo, či už na úrazy, alebo aj na nejaké iné incidenty, tak to je na najvyššej úrovni. Určite. Boli tam aj, vysoké podmienky, napríklad za to, že sme nemali na sebe prilbu alebo okuliare. Tak tá príľuba okuliare, to je na väčšine stavbách už teraz štandard, lebo naozaj aj si chrániš sama svoje zdravie, tak je to dôležité zase. A ty si sa nevedela predstaviť vtedy, ale keď si príľbu dala prvýkrát na hlavu, tak už ti aj sedela celkom tá príľuba, nie? Už som si potom na to zvykla. Chlapi to aj riešili, tieto peniaze, že ženy na stavbe, či majú rovnako ako oni. Tak dostávalo sa ku mne, že jeden od druhého sa pýtali, že šepotali si tam, že či nevedia, koľko náhodou mám na hodinu a či nemám viac ako oni. Si mala povedať, že máš viac o 20 To eur. by neprežili, keby poviem, že mám viac ako oni na hodinu. Nie, lebo každý chlap má podľa mňa na toto taký iný pohľad a oni by neznesli to, že žena má viac na hodinu ako on. A ešte na stavbe. Ešte na stavbe. Si predstav, že máš manžela, ktorý robí na stavbe a robíš aj ty na stavbe a ty ako žena donesieš domov viacej peňazí ako on na stavbe. Vieš si to predstaviť? Je to určite kontroverzná téma, hlavne aj čo sa takto peňazí týka. Ale koniec koncov sme si tam zarobili slušne a ako aj, Hela spomínala, že chalani sa vypytovali jeden od, druhého, že koľko máme na hodinu, či nezarábame viac, alebo ako to v skutočnosti je. Zarobila by si toľko peňazí aj v nejakom inom odvetví ako na stavbe? Keby si šla robiť niekde nejaký letný zber alebo niekde do skladu ako čašnička, zarobila by si toľko? Osobne si to nemyslím. Možno, že niekde na svete sú také pozície, kde sa dá zarobiť, približne možno viac, ale, to stavebníctvo je také odvetvie, ktoré ide asi najviac. Hlavne, v Škandinávii si myslím, že tam sa to pekne pohybuje, tie peniaze. Ale predstav si, ty si študovala právo alebo študuješ právo, tak na to, aby si vyštudovala právo, potrebuješ niekoľko rokov obetovať škole, úsiliu, štúdiu a koniec koncov na tej stavbe zarobíš viacej vo Švédsku. Ty ako žena na stavbe, ktorá pracuje v montérkach, naozaj robí tú špinavú robotu, ako po niekoľkoročnom študovaní práva. To je pravda, Nemyslíš? to je pravda. Pritom práve určite treba obetovať veľa času na to, aby sa človek dokázal priblížiť k takej podobnej sume, by som povedala, ktorú sme zarobili tam v montérkach. Ám, V montérkach si viacej zarobila ako v talári právnickom. áno, Dá sa to aj tak povedať. dá sa to aj tak. Vieš, a keď si porátaš ten čas, koľky tomu musíš obetovať, ako veľa času tomu štúdiu a keby si to venovala napríklad naberaniu praxe alebo skúsenosti na tej stavbe, tak možno je to ešte hodnotnejšie, nemyslíš? Určite, akože mňa to stavebníctvo zaujíma a niekto je zastanca, že bez vysokej školy nie si nič, ale myslím si, že aj bez vysokej školy sa dá pekne uplatniť a v odvetví stavebníctva si myslím, že sa dá veľmi pekne uplatniť aj bez vysokej školy. A hlavne v týchto remeselných činnostiach. Lebo remeselníkov je čoraz viacej menej a menej, väčší nedostatok, Áno. takže to bude tlačiť aj dopyt, aj ceny hore. Takže určite do budúcna to má potenciál. Tak veľa vecí v stavebníctve nenahradí umelá inteligencia, takže treba aj fyzicky robiť a makať. Tak určite nie. A čo nahradí v stavebníctve tá umelá inteligencia, tak sú také tie jednoduchšie úkony.
možno nejaký projektant, architekt, dizajner, tak toto nahradí. Ale umelá inteligencia ti neprerobí kúpeľňu. Ani Presne. nevybúra priečku. Ani žiadna automatizácia nebude až na takej úrovni, aby dokázala urobiť to, čo ľudský faktor musí urobiť. Takže určite Áno. do budúcna to bude potenciál. Tak A v porovnaní s tým právom, tak myslím si, že do budúcna právnici bude ich čoraz menej, pretože tá umelá inteligencia ich práve nahradí. teraz môžeš inšpirovať všetkých právnikov, aby si to dobre premysleli, či budú pokračovať v štúdiu, alebo pôjdu v tvojich šlapajách na stavbu do Švédska. Tak záleží aj, koho čo baví. Mňa osobne bavilo aj to právo a myslím si, že je fajn vedieť a poznať zákony, ale to stavebníctvo má tiež svoje čaro, v ktorom sa dá pekne uplatniť. Mhm. Ty by si sa tiež vrátila ešte na stavbu? Keď by... Nerozmýšľaš nad tým? Teraz, keď robíš niekde v reštaurácii, myslím, v reštaurácii robíš, si hovorila. Ja robím na takom golfovom odpalisku v Trenčine. A ja som tam akože zatiaľ som tam spokojná. Ja mám aj dobrý vzťah k tomu golfu, ma to chytilo, jak ho hrávam. Ale keby je možnosť, tak išla by som robiť na Veľakrát nad stavbu tým ešte. rozmýšľaš ešte, hej, že by si išla. Párkrát ma to napadlo, hej. Hlavne teraz, keď sme sa stretli po dlhom čase, tak som si tak pospomínala na to obdobie. Hlavne tie peniaze mi chýbajú, lebo dalo sa tam fakt dobre zarobiť oproti slovenskému platu. Tak ale aj celkovo proti akémukoľvek inému odvetviu. Vtedy v tej reštaurácii neviem, koľko ti ponúkali, myslím, že to bola minimálne polovica, kde si No nevedela petanierov. na tej stavbe som si určite zarobila raz toľko, Ako v reštaurácii, ako v keby si tam reštaurácii na robila. hodinu. Takže to je asi... Tak tam som neváhala. Som si povedala, že vyskúšam si prácu na tej stavbe a ma to chytilo. Našla som si k tomu nejaký vzťah časom. Ja by som povedala, že v tom Švédsku sa dá zarobiť pomaly až trojnásobok, než je... Tak určite sa to pohybuje podstatne viacej, ako je to na Slovensku. Ale aj celkovo remeselník alebo človek, ktorý je odborník v tom svojom obore, tak si zarobí viacej peňazí. Určite je treba spomenúť aj to, že niekedy tam neboli aj tie podmienky úplne najlepšie. Napríklad práca v zime. Pracovali sme tam v novembri a keď už to bolo pod nulu, tak už to nebolo až také príjemné. Vydržať 10 hodín vonku na stavbe a manuálne fyzicky pracovať. Tak áno, veľa ľudí si to nevie predstaviť, ktorí robia niekde v interiéri a ty máš teraz stáť niekde na vonku, alebo je tam fakt minus 5, minus 10 a niečo tam robíš, tak nie je to jednoduché, lebo aj keď prší. Tam sa robí aj počas dažďa, ľudia si vytiahnu prší plašte a fungujú ďalej, takže ani to nie je náročné. Keď prvýkrát pršalo a boli ste na stavbe, to ste asi aj olutovali, že? Nebolo mi úplne všetko jedno vtedy. Behala som tam vlastne s pršiplášťom a nepracovala sa síce najlepšie, ale dalo sa to zvládnuť. Pokiaľ to nebol až nejaký extrém, tak sme robili za všelijakých podmienok. Tak my to tak stále tvrdíme, pokiaľ prší a je povedzme 20 stupňov, je to ešte OK, ale keď prší a sú 2 stupne v pluse, tak vtedy to je naozaj cítiť. Vtedy to je nepríjemné. To radšej nech je minus, ale nech neprší. Nech je Áno. lepšie počasie, lebo vtedy to je cítiť. Ty si čo prvýkrát pomyslela, keď začalo pršať? Nepovedala si, čo tu ja robím, idem domov. No tak to som To si to som povedala, si hej? hovorila. A keby je takáto situácia na Slovensku, tak akože ani by som do tej roboty nešla. Ani by som na seba nikdy v živote nepovedala, že ja budem robiť v takých podmienkach, že vonku je -2, prší do toho a ja som niekde na moste a vrtám tam alebo Mhm. vysávam. A ešte aj Ešte, fúka vietor. Ešte áno, fúka vietor. Aj ten vietor je niekedy nepríjemný. Pocitovo robí podstatne horšiu teplotu. pamätám si, že my sme si tam stavali také bariéry proti tomu vetru, aby to nebolo až tak citeľné, lebo niekedy, keď tam fúkalo... Ste tam Ale behali s telefónami a nech už je veľký vietor, nech vás pošlu domov. viem, že raz sme prišli takto na stavbu, bolo skoro ráno, boli sme tam, čo ja viem, o 7 a čakali sme pol hodinu na to a potom sme sa otočili, lebo bol silný veter a nemohli sme Pri tom pracovať. silnom vetre a špeciálne na moste je to naozaj nebezpečné, ale na iných stavbách, keď sa robia nejaké základovky alebo niečo iné, tak sa robí v každom počasí. Mhm. Ale zase aj to vybavenie je tam podstatne na lepšej úrovni, ako je tu.
Nemyslíš? Aj tie montérky, aj celkovo vybavenie, už aj len tie búdy, na ktorých sa sedí, na ktorých sa je, tak sú proste čisté, tečie tam voda, nie? Čo si o to myslíš? Upratovačky tam chodili každú chvíľku Mhm. to upratovať, akože čistota tam bola. Že není to taká buda. Dokonca tam na veľa týchto stavebných budách, tak sa aj vyzúva. To ste sa tam aj vy Áno, aj vyzúvali. my sme Áno. tam mali prezúky, to si Mhm. pamätám. Hej. To je veľa ľudí Papučky. prekvapených, keď má papučky Mhm. na stavbe a ide na prestávku a sa prezuje. Nie? To vás asi tiež prekvapilo. Určite. A aj ženské šatne boli čisté. Neviem ako tie mužské, ale ženské minimálne boli. Boli na dobrej úrovni. Áno. Boli vyčistené. Tak tam chodia aj upratovačky, takže dbajú na to, aby tam bol celkovo ten komfort. A zase podľa mňa aj ten pracovník, keď robí na stavbe, keď tam robí v tom prachu, špíne, v mraze alebo aj v daždi, tak by mal mať tie podmienky lepšie. Úplne inak sa to podpisuje na jeho psychiku, ako keď tam tie podmienky Presne, nemá. úplne ináč som sa cítila, keď som prišla do takej čistoty. Vieš, nepríde ti to až také, že si naozaj na stavbe. Mhm. Dobre, si tam nejaký čas, ale minimálne tú prestávku alebo všetky také tie základné veci, tak sú na dosť vysokej úrovni. Možno niekde inde by ste mali z toho iný pocit, ako ste mali z toho teraz. Tu Z na tejto Slovensku skúsenosti. určite. Tuto si myslím, že sa určite nedodržuje taká čistota. Alebo že sa chlapi Mhm. prezúvajú do Tak asi papučiek, keď idú jesť. na Slovensku chlapi asi nemajú papučky na stavbách, ako ste tam mali vy. Ale tak zase tam to majú všetci, no nie len, že vy keď ste boli babi, ale všetci to mali Mhm. tam. Všetci to aj tak majú a každý, kto tam bol, tak pozná túto škandinávskú kultúru alebo tieto škandinávske návyky, aby tam ten komfort bol pre tých zamestnancov. Čo hovoríte na robotu v zime, keď bolo minus 20, minus 30? Doma, keď som niekomu povedala, že robím vonku, keď je minus 20, minus 30 stupňov a my tam betonujeme, tak oni tomu nechceli veriť. To si viem predstaviť, lebo tuto to nie je takým bežným javom, aby ľudia robili v takýchto mrazoch. Ale to už ani nie je nič príjemné, že? V mínuse, keď v takomto robíte. Už cítite zimu všade. Dodnes mi nikto neverí, že som robila v zime na stavbe v Švédsku. V Som si minusových... myslel, že vôbec ti nikto neverí, že si robila na stavbe. Dodnes mi nikto neverí, že som robila na stavbe v minusových teplotách a behali sme tam so zbíjačkami a betonovali. A hlavne takto v exteriéri. Áno, na moste, kde boli trošku ťažšie podmienky. Lebo keby ste ešte niekde v interiéri, tak ešte to je ako tak akceptovateľné, alebo to tá hlava tým ľuďom viacej bere ako takto, keď im poviete, že robíte na vonku, v exteriéri, v mraze, v daždi. Ale zase to by väčšina chlapov nezvládla. Akurát som to išla povedať, že niektorí chlapi by nezvládli robiť v minusových teplotách takto vonku a my by sme to zvládli. Ale niektorí chlapi ani to nechcú robiť. A presne, vy ste to zvládli v takýchto teplotách a dokonca sa vám tam páčilo a chcete ísť aj naspäť ešte niekedy. Do Mhm. budúcna na nejaký projekt. Myslíte si, baby, ktoré napríklad toto uvidia, alebo rozmýšľajú, že by išli niekedy robiť na stavbu, je to pre nich dobrá voľba? Odporúčili by ste to nejakej žene, aby išla robiť na stavbu? Ja určite, hej, pretože pre mňa to bola veľmi dobrá skúsenosť. Či už, že som sa naučila pracovať, tak aj to, že som sa naučila byť sama na seba. A myslím si, že dá sa to zvládnuť napríklad aj popri vysokej škole. Takže odporúčala by si každému. Určite Každej aj... žene nemusí rozmýšľať nad tým, alebo mať nejaké predsudky. Určite. Akože záleží aj od tej fyzickej stránky, že či sa nebojí tej práce, ale myslím si, že ako skúsenosť je to určite fajn. Ty si čo myslíš? Ja to beriem ako veľmi dobrú skúsenosť. Odporúčila by si ešte nejakým ženám, ktoré zvažujú napríklad, alebo majú predsudky voči tejto robote? Tak ja mám na to taký pohľad, že keď som to zvládla ja, tak by to zvládla každá jedna moja kamarátka, ale oni všetky mali predsudky voči tejto práci, aj keď som im o tom spomínala, že nech za mnou prídu, budeme robiť spolu, odpracujeme si tie hodiny a potom si budeme užívať, pôjdeme niekam do baru po robote, alebo sa pôjdeme prejsť k moru. Tak tam v tom Švédsku sa dá všetko robiť. Ale nechceli, no. Oni si nevedia predstaviť prácu na stavbe. Veľa ľudí má stále predsudky, alebo nevie si to Že je predstaviť, to, ale myslím si, že že je to ťažké. časom to bude viacej
bežné vidieť, tak ako sa teraz vidia aj ženy za volantom nákladných automobilov. Vo Švédsku napríklad je 50% žien za volantom nákladných automobilov, tak si myslím, časom sa to stane aj toto bežnejšie. Už aj teraz vidno viacero influencieriek je na Instagrame, ktoré naozaj robia, ktoré naozaj sú v tých monterkách, že nie sú to len nejaké modelky, ktoré si prišli spraviť pár fotiek. Takže určite časom to bude bežnejšie. Ja si myslím, že veľa ľudí sa aj bojí vycestovať do zahraničia za tou prácou. Ja si pamätám, ja som išla úplne sama do zahraničia, nevedela som, čo ma čaká. Nevedela som si predstaviť, akú prácu vôbec budem robiť, ale predsa len som sa odhodlala, nastúpila som do lietadla sama. Bol to veľmi zvláštny pocit, ale nakoniec to bola tá najlepšia skúsenosť, ktorú som mala. Vyšla si z komfortnej zóny a dalo ti to, čo by ti nič iné asi nedalo. Presne. Netreba sa bať vystúpiť z komfortnej zóny a treba určite skúšať nové veci. Treba objavovať mentalitu v iných krajinách a netreba sa bať. Tak máš teraz aj iný pohľad na to, ako to funguje aj na tej stavbe celkovo. Možno pred 5 rokmi, keď si chodila okolo stavby niekde v meste, keď stavali nejakú bytovku, tak si nemala ani šajnu o tom, ako to funguje a dneska už by si im to mohla prísť aj ukázať, ako sa to robí. Nie? Presne. Vždycky, keď som len prechádzala, tak som si ani nevedela predstaviť, že by som niekedy niečo také mohla robiť. A potom raz to prišlo a tiež som bola na stavbe. A už teraz rozmýšľaš, ako sa vrátiš kedy na aký projekt. Áno. Takže čoskoro sa možno aj uvidíme, možno aj s tebou. Už keď máte aj nejakú prax, tak už to bude úplne iné. Už aj vy viete, do čoho idete, ako to vyzerá na tej stavbe. Možno sa vám aj teraz kamarátky ozvú s tým, vybav mi robotu a ja tam chcem ísť na tú stavbu. Alebo prídu k vám domov si vyskúšať monterky, či im budú sedieť tie monterky. Koľko hodín ste zhruba robili denne? 12 sme robili, od 6. do 6. 5 dní v týždni, alebo 6. 5 alebo 6. Niekedy sa Áno. pracovalo v sobotu, niekedy nie. Tak ja viem, koľko som vám platil, ale ak to nie je tajomstvo, môžete povedať, ako sa to pohybovalo platovo. Tak medzi 4 až 5 tisíc za ten mesiac. Samozrejme podľa tých hodín. A aj podľa turnusu. Aj podľa turnusu, Áno. ako komu vychádzal ten turnus. Tak ten turnus bol, tuším, po tých 6 týždňoch, ak si dobre pamätám. Tak niekedy 4 týždne, 1, 2, Áno. niekedy 6 týždňov, 1, 2, podľa toho, Áno. aká je situácia, podľa okolností, aké sú aj na stavbe, aj s ľuďmi, aká je situácia, koľko je roboty, ale tak zhruba tých 4 až 6 týždňov ste tam boli, potom týždeň, 2 doma podľa potreby, podľa okolností. Tam bola veľká výhoda v tom, že tie peniaze mi chodili na účet po 2 týždňoch. A to, čo som si tam zarobila za 2 týždne, mám teraz na Slovensku za mesiac. Približne tu. Tam na čo ste míňali peniaze? Tak ubytko sme mali vlastne zaplatené, takisto aj letenky. Akurát jediné, čo sme si potrebovali zaplatiť, bola strava. Ale ostatné sme mali všetko zabezpečené. A potom už samozrejme podľa potreby, ak si chcel niekto niečo dopriať, kúpiť alebo investovať možno. Už len nejaké voľnočasové aktivity, keď ste Áno. niekde išli do nejakého No, cez zábavného víkend. parku alebo cez víkend niekde Áno. do baru. Alebo niekam na večeru, alebo niekam, keď ste išli. Ale chodívali sme tam takto aj na rôzne výlety s kolegovcami a videli sme aj rôzne miesta v tom Švédsku. Takže nebolo to vždycky len o práci, ale bolo to naozaj Nebolo to len spoznávanie. robota domov, bolo Áno. to aj o iných veciach. Také spoznávanie tej Áno. krajiny. A hlavne aj tých ľudí. Vlastne mentalita tých ľudí vo Švédsku, tak prišlo mi to také všetko pokojné a také pomalšie. A Oni tuto sa na nikde neponáhľajú, majú čas, no stres. Tuto na Slovensku sa každý ponáhľa, ale tam to vyzeralo inak. Na dnes to bolo všetko a možno na budúce prídu ďalšie baby, ktoré povedia o mnoho viacej o živote a práci na stavbe.